Zase majú poruchu. Potrubári! No jasné, že tam sú. Veď pod týmto sídliskom preteká potrubím horúca voda, ktorá zohrieva desiatky bytov. A keď je problém, riešim. Keby tu oni neboli, umývali by sme sa v studenej vode. Čo v studenej vode? Neumývali by sme sa vôbec. A ten báger nám hučí pod oknami kvôli nášmu komfortu predsa. Ach jo. Bodaj by nás každý bral ako hrdinou. Kiež by sa dal čarovnou paličkou zapchať každý problém. No ale v realite to tak nefunguje. Majster musí najprv vyhodnotiť situáciu a zvoliť vhodný postup. Pekný zvlášť. Potrubár adekvátnu prípravu a moju úlohu už dávno poznáte. Spolu tvoríme tím. No a keď tím spojí sily, znamená to prospech pre každého. Preto, dámy a páni, ak chcete žiť v civilizácii, jej udržanie stojí chvíľu nekomfortu. Zvárača.